Rozhovor s nestorom slovenského liehovárnictva, pánom profesorom Juliusom Forsdorferom, som chcel pôvodne celý zakomponovať do videa z Dní sliviek v Turej Lúke, kde viedol seminár. Myslím si, že si však zaslúži samostatnú pozornosť, pretože informácie, ktorými táto významná osobnosť slovenského potravinárskeho oboru disponuje, sú nesmierne bohaté. Páli sa vo veľa častiach Slovenska, ale málo ktorý región je práve pre pálenku taký známy ako Kopanice. V čom sme odlišní od zvyšku Slovenska? Ten región historicky taký a on je historicky daný, keď v období protireformácie prišlo veľa protestantov na tieto vrškovaté kraje Myjavské. A oni priniesli aj technológiu výroby destilátu. Takže rozšírilo sa tu silne ovocinárstvo a tým pádom sa vytvorila dobrá surovinová základňa. Základom pre slivovicu bola voľakedy tzv. Bystrická slivka. Táto žiaľ je už veľmi obmedzená výskytom, pretože ju postihla vírusová choroba šárka a dnes ju nahradzujú už úplne iné odrody. Ale tie iné odrody majú aj inú vôňu a inú chuť. A stáva sa nám, keď nám príde do súťaže pravá slivovica z bystrickej slivky, že ju už hodnotitelia nepoznajú a dajú jej dokonca horšie bodové hodnotenie ako napríklad duranzian. Duranzie sú iné typy, sú voňavé, sú krásne a teraz zvlášť na Myjavsku, áno. Ale Myjavská regionálna špecialita je biela slivka, belovica. Je toho veľmi málo, je to vzácne a mal by som apelovať na všetkých, ktorí sú pestovatelia ovocných stromkov, aby sa snažili zachrániť tieto staršie genofondy, pretože boli vynikajúce, boli veľmi odolné a prinášali úžitok. Nedalo mi to sa nespýtať, ako je možné, že niektorí ľudia, čo pália na Kopaniciach, označujú miestnu pálenku z jablok cudzím slovom Calvados. Odkiaľ to vôbec vzniklo? O čo je domáca pálenka z jablok lepšia, keď jej poviem namiesto jablčkovice Calvados? Je veľký rozdiel medzi produktom, ktorý označujú Francúzi Calvados. Calvados ako destilát vo Francúzsku sa vyrába zásadne z jablkového vína, kdežto u nás jablkovice sa robia z jablkovej drene. A pretože do jablkovej drene sa dostanú aj jadierka jablkové, a tých je dosť, je ovplyvnený náš jablkový destilát aj tými olejmi, ktoré sa môžu z jadierok uvoľniť. Názov Calvados je chránený, tak ako koňak. Nemali by sme ho užívať. Ale pre rozlíšenie na vysvetlenie asi toľko. Jablkovíc bude veľmi veľa, pretože odrôd jablka je veľa. Samozrejme, môžu byť aj pomiešané, a vtedy sú ako zmesné jablkovice, ale jablkovica je zázračný destilát. On nesie ovocné telo. Jablkovica sa znáša aj so slivovicou, čiastočne aj s hruškovicou. Niekde dokonca falšujú tieto dva destiláty prídavkom jablkovice, ale nesmú to preháňať. Tá, ktorá dobre reťazkuje, je najlepšia. Tak to pozná väčšina tých, čo pália. Dá sa kvalita destilátu naozaj určiť vizuálne? Vizuálne nie. Vizuálne môžete zistiť, či je destilát číry, či je kalný, alebo je farebný. Ak je farebný, je otázka, že či bol starený, alebo či bolo do destilátu pridané ovocie, napríklad sušená slivka. Pridá trochu cukru, pridá trochu farby. Ale to už nie je celkom ono. My neodporúčame u výrazne chuťových ovocných destilátov intenzívne starenie v dubových sudoch, pretože tie menia charakter toho produktu. Niečo sa uchovalo, niečo stráda, iné zaniká. Doby, kedy obyčajných ľudí živilo poľnohospodárstvo, sú dávno preč. Niektoré veci už nemá kto robiť a
a tradícia pestovania pôvodných druhov sa stratila v čase. Ľudia a hlavne mladí sa poľnohospodárstvu nechcú venovať. Je to podhodnotená práca, často nedostatočne platená. Ľudia musia v tejto dobe pozerať, či majú chleba a nezaujíma ich, či je upečený minulú noc v pekárni alebo vyťahnutý z mraziaku v reťazci. A to platí dvojnásobne, keď si myslíme, že na naše životné možnosti musíme pozerať cez peňaženku. Je to škoda. Nechceme žiť v minulosti, ale zároveň všetko okolo nás dostávame do stavu, kedy to nemá budúcnosť. A tak tu pustnú aj sady. A pustnú aj lúky, na ktorých sa pásol dobytok. Na poliach rastie repka, pšenica, kukurica. Monokultúra. U ostatného sa nestaráme. Nie je to konkurencieschopné. Ale čo na tom, keď si to môžeme kúpiť v obchode, dovezené z inej krajiny? Možno si poviete, že na čo? V tomto prípade je to len obyčajná pálenka. Ale aj tá je spojený minulosti a tradície s dneškom. A tú vôňu zo sadov pod javorinou nič iné nevyrovná.